Áno, ďalší autobazár. Konečne, tentokrát v meste Abensberg. Zdravím, máme tu ďalší deň, ďalší autobazár. Dnes sa nachádzame v autobazáre v Abensbergu, konkrétne Autogalerii Abensberg. Ukážeme si všetky autá v tomto autobazáre od tých najkrajších až po tie zrkdavené do posledného plechu. Musím povedať, že niektoré autá boli vážne zrkdavené do posledného plechu. Všetky autá si môžete pozrieť aj na internete, na stránkach ako sú Mobilodové alebo Autoscout24. Ešte predtým ako začneme, určite nezabudnite dať like a odber pri ďalšie videá z nemeckých autobazárov. Tak sa pohodou neusaď a poď si s nami vychutnať Autogalerii v Abensbergu. Môžeme to zobrať od Včka čierneho. V týmto autobazáre nemajú ceny na autách, takže vám ich dáme zase do videa. Budete vidieť, aké sú tu ceny? Aha, nejaký škrabanec na svetlo, či presklinka, či čo to je. A do videa musíme napísať ceny a aj stav kilometrov. A to všetko uvidíte vo videu. Hej, ale sa pozri, aká diera na okne. Od kamienka, ne? Hej. No, stav je taký. Ale veľa tých kamienkov na kapote. Od kamienkov. Bo tu s tým chodia veľa po diaľnice, chápeš, ak to je veľké auto, rodinné. Ale to bolo tu v okrese. To je dobré. A tu to je buchnuté na tú. Je to buchnuté? Tu je to škrabané. Znútra to nevyzerá zle. A zadný narazník je rozbitý. Pozri. Vidíš? A tu kufor, kde nacúval. Na dvoch miestach. Je to V220D? Kde? Tu vidno. Nie, tu? Tu. Hej, videl som. Aj tu, tam je tiež. No hej. Tu, hej. A tu je také maličké. Tu. A tu to bolo určite lakované. Z tej strany? Potáďal. A potáďal to bolo lakované. Prečo? Lebo to je vidno, vidíš, to je také. Hej. Veľký pomáraň. Neviem, či to bude vidno na videu. A to si kúpite, keď máte veľkú rodinu. A keď máte menšiu rodinu, tak si kúpite toto tu. Pracanské auto. Opel Zafira. Opel Zafira. Ecoflex. To je na flex. To je asi benzínový. Hej, láha, aké poškrabaná toto lišta na kuforu. Hej no, ale tu je čuknutý tiež. Skoro na tým istým mieste, on tamto je dole a lištu má čuknutú. Tu má. Ale čierna farba, dva čierne vedľa seba. Taká, to je z Mnichova, tam mám Mnichov. Ukáž tak obidva. A vyzerajú dobre celkom. Hej. Nevyzerá to však. Počkaj, ešte tu je, aha, aké rozkrabané tu všade. No hej. Toto celé. Ale tak celkovo až tak zle nevyzerajú. Nevyzerá, hej, aký má sedadla. No hej, nemáš toľko veľa najazdené. Není vôbec niečo vo vnútri, iba zvonku. Proste to až tak neumývali často a nedávali tomu až takú starostlivosť. A toto tu ďalej Audi A3 hatchback. Ďalšie v poradí. No, čo si k tomu povieme? No, že to si kúpiš do školy, keď chodíš. Tiež na vysokú. Neviem. Vidíš? To vidno aj na videu? A jasne. A tam hore aká hrdza, ne? Hej, je, ne? Tu je hrdza. Hore je hrdza. Tu je. To je také poviané. Hej, také trošku poviané. Také divné. Dole. To malo, možno. Podľa mňa to malo nejaká žena. Možno sa mi to v bielej farbe páči najviac zo z tých A3. Lebo ostatné A3 sú také nedobré. Ale tu dobre hľadia, tu je zadné svetlo červené. Hej, je to. No vidíš, je to najkrajšie. Je to dobré. Je to najlepšia farba na to tento model možno. A3. A tu sa čo deje? To nevieme, ale to podľa mňa nejaká žena. Ale ani tu není hrdzavé. Ďalšie auto je Jeep, neviem čo to je. Čo to je? Jeep Renegade. Hej? No hej, Renegade. Ale pozeraj, jak to proste ten plast už nevydržal. A je to celkom nové auto. Že to není také staré. Ale je to dobrá farba. Kúpil by som si to v tej farbe. Tiež auto z Mnichova. Pozeraj, ale toto tu. Čo? To je veľmi pekný dizajn. No, a to je asi od výroby, ne?
Hej, chyba. Hej, lebo tu je nejaký trail rate. Hej. Vidíš, to je Desert House. Nejaká špeciálna tota, vidíš? Trail rated 4x4, znútra. No tak to už jo. Je to Renegade Desert Hawk. A Má tu vzadu, ešte taký vzor, hviezdu. a vzadu je to tiež buchnuté. Toto ťažné oko. Podľa mňa veľmi pekné. Cúvacie senzory. Nie, ale celkom toto auto vyzerá dobre. Aj farba je dobrá. Trail Hawk. Mne sa páči. To som chcel natočiť, že je tu buchnutý trošku. Posúvame sa na ďalšie auto. Klasický český pracant. Škoda Karoq. Nový český pracant. No. Namiesto Octavie tiež. Lenka. Toto je možno najviac nezničené. No hej, na to ešte sedačko, vidíš. Ale inak chápeš, lebo to možno tak nastupoval, lebo pozeraj, nikde inde to není vyčuchané vôbec. Hej, no, ale možno to má 200, nie, ja má to aj von vyčuchaný, má to 200 000 určite. Okolo 200, možno pred 200. Vidíš ten volant? Hej. Je ho vidno? Hej. No, to je očuchané 200. Ale zvonku, akože, veľmi sa o neho staral zvonku, že ho v kuse umýval. Ale sú to tiež také od No hej, kamienkov. ale chápeš na to, že keď to má 200 000 napríklad, toto nie je veľa, tých kamienkov. Není? No nie. To má 200, ak vieš. No, podľa mňa, podľa toho volantu, však uvidíš, dáme to do videa a sa pozrieme. A tu pozri, Ďalšie auto. to je už úplne, To je na... trošku zničené, to chlapci musím vám povedať, to už je zničené. Hej, to je zničené veľmi. Toto už je. Lebo to mal takto na flex, ale nabúral som tak kde. A A tu... nevedel cúvať. Ale čo toto je? Kde to nabúral? Tak do DK stolpu, aj si rozbil svetlo, aj zahol zvuk. A tu vidíš, tu sa z toho upolák. Tu tiež. Ale je to 6-stupňový manuál. A klasické BMW? Z 2010. 5, Klasické 7. BMW pre mladých na fofry. Presne, klasické BMW od roku 2005 do roku 2010. Aha, hrdá. A svetla. No a svetla sú vyžltnuté. Ale to je No. jednotka coupe. To je vážne, toto tu auto je podľa mňa pekné. Krajšia ako obyčajná jednotka, čo je Hej. hatchback, aj toto Hej, nevyzerá to zle. Hej, lebo je to, vidíš, jak je to rozšírené? Hej. Aj vzadu, preto to vyzerá. Mhm. Tu niečo pre normálnych obyčajných ľudí, Opel Corsa. No, toto vyzerá, vidíš, celkom nezničené, celkom Pre dedov. No, aj vo vnútri nezničené. Tu má pneumatiky ďalšie na diskoch. Čo vám privolá k tomu, keď sa rozhodnete to kúpiť? No, všetko vám tu dajú. No, na kufri trošku hrdza. Trošku hrdza? Tu trošku čuchnuté. Ale ináč neveľmi zničené, aj dole to už hrdza, viete, že na Prahu, ukáž to. Tam, Tu trošku, počkej, poďme tu. dole, Tu? aj tu vlastne predu. Čo je to tiež očuchané? dobrá farba, podľa mňa. Má tu Park Shine, takže dobré. Farba je tiež pekná a svetla sú trošku vyžltnuté. A neveľmi. Iba trošku. No, Ďalej tu ďalšie. máme DS. A neviem, aký to je model. Je to proste fejkový Citroen. To je ten drahší Citroen. Ja som nikdy nepochopil, čo toto má byť za značku. No však to je drahší model, keby no nemodel toto od Citroenu. Je to zničené? Nie. Toto nemá veľa nájdené. Len čo je toto za dizajn? Jaký? Vôbec som nepochopil toho No to auta. taký akvárium. Chápeš? Napodobnili Mini Cooper kus. Tak čo čuchal disky? No tak to už sú blázni. S kombajnom. Pod tým by som prešiel, daj na neho zabeh rýchlo. Pod tým by som prešiel s Feliciou zo Static Feldov. Alebo nechcel to sa osídek. Dobre, ďalej. O týmto aute Citroen DS, či je to Citroen vôbec? Nie, není to Citroen, je to DS. Aha, iba DS? No. Tu ma neviem, či ma to tam není bude. Citroen. Dobre, počkaj, ale to neprišlo stade, to není stade, to je kde RH. Ďalej tu máme Peugeot 107. Ale pozri, aké naflexené disky na neho, tak to Však, hej, vidíš. To sú dobré disky. Trošku je tu hrdé, ale reálne sa mi to zapáčilo. Pozri si to kúpim ja.
Tak pozri, jak dobre to je. Je na to dobré. fofrovanie. Aha, vôbec nevyčúchané skoro. Toto je auto na fofry. No volant, preci ten volant trojramenný. Vidím. Disky, nevážne, dobre dopasoval disky. Hej, Peugeot Vyzerá to pekne. Nie je to zle, má tam tiež hrdú, 100. ale... 7. Ale určite, chápeš, to bude lacné. Takže to bude dobrý, Je tu veľa aut veľmi. dobrý pomer na víkend. Musíme si ukázať iba najlepšie auta. Pozrite sa na to. Ostatné si môžete pozrieť na internete. My si ukážeme, čo vás zaujíma. Zaujíma vás určite Berlingo. Ja viem, že to chcete vidieť. Vyžltnuté svetla. Je to slovenská stavbárska klasika. Predný nárazník nalakovaný, už možno 10. krát. No a... Ale nie je to vyčúchané. Nie. Dobre, volant hej, ale sedačky nie. To má nejaké kvalitné sedadlo, ale Tak volant... to chytal volant, jak... Ale volant asi vyzerá... Nie, tak to chytal volant, keby mal rukové ruky, ale neviem vyzerá čo. skôr vrakovisko. Nie? Kebyže ideme na Sočí vrakovisko, možno aj tam je pak lepší. Pozri, jak to tu vyzerá. Toto za mnou je čo už? Toto už preháňajú. No. Toto už nekúpi nikto. A ešte po krúpach. Aha, také zničené. A konečne vidím tú antenu, jak vyzerá. Antena sutra? Vidíte, že tu v 90-kách, tak to dal poriadne repráky, že by to dávalo poriadne basy tam vzadu. No. Pri oknu. To je mafiánsky model. Ja neviem. Má to jeden stierač. Prišiel to z Mníchova. Ale vyzerá to dobre na tých Hej. kolesách. To sú, vidíš, to sú real kolesa, ale vyzerajú trošku jak Borbety. Borbety majú taký, Borbet Ači, jak sa volajú, majú taký podobný dizajn. Sú pekné. Ale vyzerá dobre. Má to strešné okno? Nie, iba... No hej, iba strešné Má to, okno. no hej, strešné okno to má. A má to na znieť 227 836. Tam to je? No. A má to vzadu neoriginálne černé svetlá a vyzerá to... To je 190-ka? No, 190e. Píše to tu. No tak to má dajaké, no tak to preto som to nepoznal, lebo to má vpredu aj vzadu neoriginálne svetlá asi. Lebo ja by som tu dal originálne svetlá. Má byť takisto len červené, ne? Hej, má to neoriginálne svetlo, preto to nie je tak dobre poznať. Fú, ja z originálne by to vyzeralo lepšie podľa mňa. Hej? No hej, ja som expert na 190-ky. Čo si ukážeme ešte? Toto tu. Podľa mňa najlepšie, čo tu môžete nájsť teraz. Suzuki Burgman. Či čo to je? Hej, Suzuki. Je to? Hej, Suzuki Burgman. No ale prečo toto tu? To je, ale jaké veľké, aha, oproti mojej ruke. Suzuki SV650S. To je silné. Toto by mi stačilo, že by som fúčal. To je super bike. Odpadnutá smerovka. A tam takto bude si tak, neviem čo to robí. Je to trošku doničené veľmi. Dechto na tým išiel veľmi fukotý. No, tak na tom fúčal. Dechto na tom fúčal jak blázon. Ale aha, je to odprúžené. Dobre, Je to dobré. späť k autám. Toto tu polo má najazdených možno nejakých 35 000, 40 000 km. Ale nebolo hrdavé, už hrdzavelo trošku, bo už tu stojí dlho. Hej. Ale je to vážne, pozrite sa dovnútra, je to jak nové. Tu tie kilometre podľa mňa sedia. Sa mi to páči, by som si to reálne aj kúpil. Keby to malo STKčku, ju to nemá. Tak tu, aby som si to iba odložil do garáže. A dokedy by som na tom chodil. Bo to vyzerá dobre. Hej, vyzerá to dobre. Ďalej tu máme čo? Taxík zo Anglicka. Austin. Austin. Haha. Ešte spätné zrkadlo, neviem kde, akože čo robia tu, Ale ale... dobre, že nemá hrdzu. Hej, nemám vôbec skoro hrdzu. To je asi nový celovolak, nie? Hej, Na novo nalakovaný. Celý. je to... Čo to? Kus bordel tu majú. Ale má to ešte aj anglické značky. Čo tu píše ešte? Hej, Austin. Čo je tu? Smart. Smart.
Kúpim si Smart. Nie ten z DMS, ale ten od Mercedesu. Vás trošku zastavím, lebo tu v tej časti bazáru nebola ani na jednom aute cena, takže si môžete iba pozrieť, no ukážem vám iba auta, ako vyzerajú, lebo ceny nevieme, ani na internete nie sú, všade som hľadal, nedá sa nájsť, takže užite si ďalej video. Máš otočiť fúkanie na čelné okno. Buď ho otočíš na seba, alebo na čelné okno. No hej, lebo to je tak, chápeš. No hej. A máš povedať si priestor pred tým. No, preciť, No. ale to nemá fúkanie na čelné okno, tak otáčaš toto zo seba. No však doma. Takže si vyberáš z výbavy buď to fúka na teba, alebo na čelné okno. No a koho to trápi? Koho? Mňa nie. Ale to je kabriot, Mark. To je dobrý. Zasundávací strechu. A taký má ment zelený. Ale zeleno-sivý, ne? Hej. Má toto namiesto černého sivé. Hej, Honda? Aká to je Honda Jazz, nie? Neviem, ideme sa pozrieť dozadu. Má to security systém. Znútra. Je to Honda Jazz. Nevyzerá to zle. Hej, Jazz? Hej, Honda Jazz. No, ale preciť výfuk tam mal nejaký tuner. No, nevyzerá to zle, musím povedať. No však také normálne autičko. Na 20 km, dobre. Ale tota tu farba sa mi páči, na tom Suzuki Swift. Hej. Vážne, je pekná modrá. Mhm. Toto tu nie. Toto nie je pekná modrá farba? Čo to je, Yeti? Nie, Roomster, ne? Roomster? Hej, je to škoda Roomster. Ale dobre, že tento Golf nehnie vôbec. No hej. Ale chápeš, to je kufor. No dobre, nie aj z boku. Nie vtedy. Ale tak toho čúchal. Preto. Mhm. Ale ináč je to, nie je to až taká škaredá farba. Akože nie je to najkrajšia farba, ale automat. Ale neviem, prečo v týmto autobazáru majú taký divný zvyk nechávať otvorené okna na autách. No lebo to je fajčiar, to sa musí vyvetrať. Aj keď prší to trošku, to nevadí. Podľa mňa, ale kebyže vyskúšam, asi sú aj otvorené toto auta. Vidíš to? To je Ford Transit, ale Caravan asi, lebo tam má toto okienko. Hej? No. To je Toyota Corolla stará? Či čo? Alebo Avensis, neviem, to také. To je trošku očúchaná, tak toho očúchal tu na späťaku. Oj, škoda. Mhm. Kola? Toyota, hej, Avensis. No Avensis. Tak to aj na celou skúsom takde. 318, vyzerá to celkom dobre, akože toto tu nie je vôbec zničené. Nie, to asi prvé auto v tomto Ale autobazáre. vyfuk to má čierny jak kiete. Ale má to panorámu? Hej. Hej, má to panorámu. A tu chyba lišta, pozri. Je keby sa tu takto chcel dostať dovnútra a nevedel ho odamknúť. Vidíš? Normálne sprasená navigácia, či čo to tam je, vidno to? To takto prišruboval normálne so šrubkami do palubovky. Tak tomu by som odtrhol ruky. Tak toto keby mi urobil na mojom aute, no tak to vôbec. Ja by som s tým ani nemohol chodiť, aby som musel vymeniť palubovku. Trošku zničené. Ale nevyzerá to zle, svetla. ale keby to takto chcel vykradnúť. Hej. Ale vyzerá to celkom dobre, ne? Ešte dám ti auto, čo sme si už prešli, ukázali. A tu je Ford Transit Caravan s ďalšími známkami. Značkou AIC Mi 496. Á, Transity mám rád. Pozri, jak vyzerajú na jazdíš, ich Milana fakt vyzerajú rovnako. Ani nepoznať No hej. vo vnútri. Ale nevidno ani tam, ale to asi takto je bol urobil na hej, to Caravan. takto urobil Caravan, lebo to bola obyčajná skriňová dodávka. Vidíš, že to mala firma tu píše. Nie, to nie je skriňové, lebo tu má svetla. Okna, čo tu je prvým No svetla. ale to majú. To majú. Aha, hej, máš pravdu. Nie, ani tam vidno, ani tu. No nie je tam nič už, nejaká nadstavba tam nie je na Caravan. Ju vybrali asi. No ale mala to nejaká firma predtým, tam to vidíš. A tu je, Trošku. tu je český sen, ale chlapci tu už povozili veľa paliet. A pozrite, jak vyčúchali ten narazník. To už je, ale je to nálepka, ne? A je tam nálepka, No. ale to podľa mňa Celý tomu to ochránil, lebo nepomôže. vedeli, že budú A nakladať. tomu tu to už vôbec nepomôže, že? Ani na tejto strane, neviem prečo to hnie na tej istej strane. Máme tu znútra, a ešte spredu. Ale toto tu sa mi páči, jak tu píše Octavia. To je celkom dobré. Tak Octavia nevyzerá zle, No. to je dobré auto. Ale Golf 3 Joker, Čo? Golf 3 a tam má na boku Joker, to je nejaká asi vybava alebo nie. To budú asi toto sedadlá, tak chápeš podľa toho, jak vyzerajú. Mhm. Tiež to má zmenené. Tak to mal Nemec, keď to má toto.
A má to zmenené svetlo tiež. Golf tedy. Je to diesel. Má to hela, jak Felida. Tak to tu urobil nejaké riešenie toho, zadnej dosky so šúbkami. Neviem na čo, ale Bo tak. tu je Lebo Opel chcel. Tigra. Tiež otvorené okno? Ale keď bude pršať, čo potom robia, no? Im naprší do auta. No to trošku naprší, no to im nevadí. Ale to vadí tému, kto to kupuje, no? No to on si musí pozrieť. Opel Tigra. No bo je Opel Tigra, ten hnuzimeň neukazuje, pozri, jak to vyzerá. To čo máš? Však tu si normálne máš dať 2 stoličky a môžeš tu aj večeru uvariť, normálne si zoberieš horák, taniere, normálne tu aj prestrieš stôl. Tak to je, jak to vyzerá tu? Je to na piknik, na piknik. No ale čo povieš tu? Tu poviem, že toto by som si hneď kúpil. Pozri, toto tu mal takto so vkusom. Pozri na tie kolesa. No, Vážne. jak to vyzerá? Vyzerá to dobre. Ty to chápeš, aha? No, čo robia kolesa z obyčajnej Dacie? No. Máš to nejaké japonské gumy, alebo neviem čo to sú, kumho? Jaký to je rozmer? 215 na 40 R17. Neviem, ukážeme si to znútra? To má kožené sedačky. To odkedy má Dacia? Nie, to má také poťahy asi. Také špeciálne, možno podľa mňa. No ale vidíš, to má 215 na 40 R17 kolesa. Myslíš, že to má zapísané v techničaku? Tu v Nemecku? Myslím, že nie. No, neviem. Pozri, aké to Je je v kľúpoch. tu. Aj hrdze. Akože Nie, však to nie je to trošku, dobrý no. stav, ale tu ide o to, že jak proste to kolesa zmenia celé auto. Že jak to vyzerá dobre hneď. Tu je 46 zničená. Na originálnych kolesách. Čo sa ani nevidí už vôbec. Ale takto, keď šoferoval, tak tu ležal. No to tak musia všetci majiteľe. Aha, kde mám tú sedačku. Tu je ten stĺpik bečkový a tu má sedačku, on za ním. 30 cm za tým stĺpikom. Ale to stojí už veľmi dlho, aha. Hej, Je to ale napadané aké je to toto nízke? od tých stromov. A má to spustenú gumu, že? No, to už tento tu bazar neviem. To už preháňajú trošku. Toto, ďalšie rozbité BMW jedničkové, znútra. Zo zadu. To 18i. Benzín. Manuál. A 2 majiteľia minimálne. No a posledný skvoc v tomto autobazáre je Dacia Sandero, ne? No. Je to Dacia Sandero? Nemá ani hmolky. Nemá ani hmolky. Po diaľniciach chodia si... No, prešlo to celý svet. No. Volant to nemá vôbec vyčúkaný. Je to jak nové. Nebojte sa, aby to malo vyčúkaný volant. Je to jedna dvojka, 16 ventil, má to plecháče. Na tých kolesách to prešlo celý svet. No. Tak to čúchalo, vôbec sa to netropilo, potom to predalo a už. A už to stojí tu. Hej. A už to majú, tu to predávajú, nikto to nekúpi. Nikto to nechce na Dajú to. to do šrotu, proste nie, oni tu urobili vlastný šrot. Oni tu urobili šrotovisko. On to vyčúchaný nemá. Tak to Sedačky. trošku naborol. Ale to tak, chápeš, to máš stále chodiť. To môžeš prieť, tu vyklepeš zadu. No, to vie vyťahnem toto. rukou, to je taký tenký plech. No. Keď sem tak potiahnem, máš niečo vyrovná. Najdôležitejšia otázka zase, ako hodnotíš na koľko z hviezdiček z 5? Neviem, uvidíme podľa cien, ale oproti tamtému minulému, čo som mu dal 2,25, No. tak tomu tu musím dať ešte menej. A to už si hovoril, že tam ten mal veľa, No no? hej, ale to už sa mi zdalo, že tamten je zlý, ale počkej, musíme to prerušiť hodnotenie, natoč to. Áno, Dobre. chceli ste to vidieť tiež? Hodnotenie A tu dávam hodnotenie 1,75. Ja dávam tak... Neviem, asi 1,5. Vôbec sa mi to nepáči.